Pri nabíjaní elektromobilu na AC nabíjacej stanici ide o tzv. Pomalé nabíjanie. Z technického hľadiska ide o nabíjanie striedavým prúdom a je riadené palubnou nabíjačkou vozidla. Tá prijíma striedavý prúd z nabíjačky a mení ho na jednosmerný prúd, ktorý posiela ďalej do batérie. Na výkon takéhoto nabíjania vplýva najmä počet fáz, ktorými dokáže palubná nabíjačka nabíjať. Napríklad štandardný domáci wallbox je konfigurovaný na 3 fázy a 16 A, čo spolu dáva dokopy výkon 11 kW. Ak však palubná nabíjačka vozidla dokáže nabíjať iba jednou fázou, výsledný výkon bude tretinový. Maximálny v praxi používaný výkon AC nabíjania je 22 kW. Pri nabíjaní elektromobilu na DC nabíjacej stanici ide o nabíjanie jednosmerným prúdom. Striedavý prúd na jednosmerný sa mení priamo v nabíjacej stanici. Potom obíde palubnú nabíjačku elektromobilu a tento jednosmerný prúd posiela priamo do batérie. Nie darmo sa takéto nabíjanie nazýva rýchlo nabíjanie, keďže je podstatne rýchlejšie. Ide o výkony do 50 kW, väčšinou práve 50 kW. Technicky stále DC nabíjanie je aj tzv. UFC, teda Ultra Fast Charging, ktoré dosahuje omnoho väčšie výkony a preto dostalo vlastný názov. Bavíme sa o výkonoch viac ako 50 kW, štandardne však 150, 300, ale v sieti zo C-Drive pokojne aj 350 kW. Týmto spôsobom je možné doplniť batériu elektromobilu v pomerne krátkom čase, a to sa hodí najmä pri dlhších cestách.